budeme hrať Combat Master Gen Destroy Subway a ideme si otestovať AKčko, jak je silné na botov. Samozrejme, nechal som botov zatiaľ na jednotku, nech si zistím, že či na jednotke sú dobrí. Ak nie, tak nejdem hrať. To je môj tým, ideme. Chalani, choďte. Ja vždy idem takto a idem sem. Lenže ja si tu počkám a už mi sem idú tí boti. Čiže skúsime hneď prvú hru. OK, máme ho. Samozrejme rýchly heal nepočítame, omylom som to dal, ja som to fakt nechcel, ale dobrý kill. A tak ideme ešte 4 hry, poďme. Let's go! Ready, steady, go! Uhú. Ideme znova sem. Počkáme si na tých botov, či idú sem. Ja to hrám už dlhšiu dobu, ale neviem, že či tí boti, jasne, idú sem. Ale, že by? Nice. Brokol nemá šancu, kámo. Ináč tí boti sú niekedy na jednotke fakt drbnutí, bez poradných zbraní. Ja som len malinký level a on dávam veľkých pánov od botov. Ale že samozrejme botovia sú na houby. Tu si takto čupnem a ideme. A tu ideme, teraz sa postavím. Ideme sem. Že by? Nie, tak nie sú tu. OK. Ale potom kde sú? Hej, fakt ináč. Kde sú? Ejo, ja sa pripájam, ja som jeho brat Michal, kebyže... A.k.a. Bart. Kebyže... Bart, ináč nepredstavuj sa ty zalaz do diery. A nie, že to len ty si môj fotograf. Oný debilník. Tak my vyhrali sme! Fuck. Akože hoši, ja sa vám priznám, že tento tu, čo to komentuje, sa volá Šimon. Ináč vyjde viacej videí, keď budeme mať 1000 viac odberateľov nad 1000, čiže 1001, 1002. Ale Šimon, Ale pozrime sa. Oni budú dlho čakať, budú doma plakať. To je síce pravda, ale ja svojich fanúšikov nemám moc v pomoci, lebo všetci ma tu hejtujú, tak prosím nehejtuj. Ak vidíš toto video, zdieľaj s kamošmi a ja vám poradím, ak idete hrať Combat Master na počítači. Sťahuje sa dlhé, shiftom bežíte, Včkom kráčate, Cčkom sa slajdujete v príbehu. Samozrejme, myšou sa strieľa, to sa naučíte. S-com sa vypína hra, no nastavenia sa dávajú s ním a pôjdeme teraz ich hľadať, lebo toto má štve, jak tí botovia sa vedia zaondiť. Aha, čiže jeden prdko tam je. Nice. Tak už viem, kde smeruje. Prdkoša nezabijeme. A Šimon, kedy si chceš kúpiť Battle Pass? Ten si nekúpim, lebo chcem hrať poctivo. Čo? Poctivo? Kde je ten bot do prdele? To nie. Kámo, kde je? Čo, D-Free? Jo. No, berem bombu. Sorry, spadol mi telefón. Ako nevadí, veď to... Takto prsty som mal, hádam, že vám to nebude vadiť. Lebo mamke zvonil telefón, tak nechceme tu žiadne otravné hudbičky. Ale vieš čo ináč? Tak som hneď zložil. Oj, bro, ako... Goríme. To bol taký fail. jak... Počkaj. Bev! Jo! Kámo, 3 do Ríma. Musím ísť za... 3 do Ríma. Oj, sorry, bro. Som sa posunul len, lebo tvoja stolička je malá. Ideme s karambitom, lebo... Sa ti rýchlejšie zabíja. Nie, nenávidím túto hru. Ako milujem ju pre... Ale koľko minútové videjka budeš točiť?
ako tu sa to nepýtaj, lebo to je otázka mojich... Ale natoč Môj- aj Combat Zone. Nie, to bol ďalší fail 2. Dobre, môžeme, dáme si, že už iba nezomriem. Daj si timelapse, kamo. Hehehe. Čo je timelapse? Ty vieš, čo je timelapse? Aha, že challenge. Hehe. Budeme vražiť posledné hry, budem vražiť iba s karambitom. Čiže, Ale ešte máš len 3 hry, Haško. čiže ja takto vyzerám a môjho brata odhalím, až keď bude 1000 až viac lajkov. Keď bude takých 10 000 lajkov. V poriadku. A Hoši, a ja by som sa vám chcel s jednou vecou priznať, premeniť. že my sme na tejto hre trošku tak, jak si závislí. No, ja som viac menej na Robloxe, lebo však Roblox, kvalita. On mal Battle Pass, Šimon. Kto? No, ten typek, čo ťa zabil. Aha, to je BTV. To je Ej, jasné, rýchlovka. BTVčko ináč sú zlé hry. MVPčko, ty BTVčko, to je tak BTčko. Ináč on mal BTVčko. To je MVPčko. MVPčka sú skrátka NPC. Ne, to je názov zbraje. Dobre, nejdeme sa tu hádať za telefónikom, ale... Ináč nehejtujte ma, keď vám sa video nepáči, dajte dislike a budem s tým follow. Follow na bratov Instagram ale nepovieme vám ešte samozrejme, ako sa volá, lebo ak budeme mať šťastie, tak môžeme Si natočiť vonku video. Nie, natočíme si partu 2. Part 2. To je Kde budeme mať 2v1. 2v1, vieš čo. Ináč, ak pôjdeme na Wi-Fi, lebo my doma, ja toto hrám. No, máme doma Wi-Fi. Áno, vlastne, hej, máme. Len ja som není pripojený. Failis, brosis. Kamoň Tak- nabíja také srdce. Ja si to zapijem. Tak, to bolo dneska Všetko. všetko a ja vás... A prajme vám veľmi pekné veľkonočné prázdniny. Ahoj! Čau!